A môžem sa vás teraz pýtať takú trocha zvláštnejšiu otázku? Klient na 100% vždy povie, že áno, spýtajte sa, áno. Som trocha taký prekvapený a sa spýtam, že zatiaľ som nepočul z vašej strany, že aké neistoty alebo prípadne otázniky ohľadom tejto investície, dlhopisov, rizikového investovania, nehnuteľnosti, čokoľvek, že cítite. Čakám, som ticho. Ticho je najlepšia technika, aká existuje. Čakám. A veľa klienti často už začnú niečo vraveť. Lebo veľakrát obchodníci urobia len takú vec, že máte ešte nejaké otázky? To je úplne o ničom. Toto keď robíte, tak to je šanca, že to vyťahnete, tú neistotu je mizerná. Hej. Niekto áno, ale tá šanca je nízka. Ale keď to robím takto, už niektorí ľudia začnú niečo vraveť. Ale ja sa tým nezastavím. Ja môžem pokračovať. A veľakrát ľudia napríklad povedia niečo, že no, neviem, ešte to zvážim. Také nejasné. Môžem ísť hlbšie. Môžete využiť úplne jednu z najdokonalejších techník na vyťahovanie nevypovedaných informácií a je veľmi ťažké pre druhú stranu nezačať vám dávať informácie, ktoré nie sú úplne, ktoré sú trocha skryté. Kuriózne, keď hľadáte niečo nevypovedané, kuriózne, keď sa spýtam otázku s otáznikom, je to menej efektívne, ako keď používam techniky, ktoré sú oznamovacie vety. Veľmi divné. Ja vyťahujem od niekoho nejaké to, čo tam je tak skryté, ale ja sa nespýtam otázku. Viktor, zbláznil si sa? Počúvajte. Ja môžem urobiť falošnú sumarizáciu. Správa z technik. Aha. Tak ak tomu správne rozumiem, sumarizácia, tak sa vám na tejto investícii všetko pozdáva. A čakám. To je oznamovacia veta, to nie je otáznik. Cítite, že ako už človek tam chce povedať, no, ale niečo, že tam chcete dopovedať? Alebo, tak ak tomu správne rozumiem, no vyzerá to, že ak tomu správne rozumiem, tak vyzerá to, že z vašho pohľadu je to úplne ideálne. Falošná sumarizácia. Ja neklamem, ja len tam dopoviem oznamovacou vetou niečo, čo nebolo úplne 100% takto deklarované. Len klient povedal, že nie, zdá sa mi to byť v pohode. Ale ja v podstate to tam dám tú informáciu a ľudia sa na to chytajú. A aj prečo? Lebo vlastne využívam opäť ľudskú psychiku. Ľudia, keď dostanú otázku a na niečo nechcú odpovedať, tak veľmi ľahko povedia, zakecajú to. Ale keď to položím vlastne oznamovacou vetou a som ticho, vtedy ľudia majú pocit, že zvýšený pocit, že on sa ma vlastne nič nepýta, ja mám tú slobodnú voľu, že mu odpovedám. Aj preto to tak funguje.